What's up, vítajte u ďalšieho videa, hoši. No a dneska sme tu po tak 4 mesiacoch asi a ideme si znova odpovedať na vaše dokonalé otázky, kámo. Ja som nejaké videl, bude to ešte hodne veľká sranda, čiže keď máte odber, tak ho hoďte a ideme na to, hoši. Začneme teda otázkami, ktoré ste mi vlastne vypísali na Instagram a písali ste ich, aby bolo vidno vaše meno vo videu, akože ste to vyložene napísali vy, že sa nemáte za čo hanbiť, takže začneme, hoši, rovno otázkou od Lenky. Odkedy jazdíš na motorke? Vlastne minulý rok v máji som si ju kúpil a potom išla na generálku, že som jazdil asi cca nejaký mesiac a pol. Bola na generálke tak 2 mesiace, kámo. Ja si myslím, že cca by to mohlo byť tak pol roka aktívneho jazdenia. Čiže niečo okolo pol roka som asi v kuse na tom. Nie každý deň, ale proste chápeme sa, aktívne jazdím. Ďalšia otázka je od Kupka. Kupko, čo to je zase za otázku, povieš mi? Zarastajú ti nechti do ciciny? Kamo, jak ti môžu... Čo? Kamo, počkaj, ja vôbec nechápem. Dano, kedy rovne debil? Keď bude ten správny čas a tá správna situácia, tak dojdem na rovne a pojazdíme tam. Zatiaľ by ste vy mohli dojsť za mnou, čo? By som nemusel chodiť ďaleko, veď bez drahý, kámo, docela. Nifo, názor na Epsina, frajer. Jakub SK777, kameramanos píše, kedy kamera nová, kámo, vidíš, kameraman mi píše, že chce novú kameru, kámo, nemám love. Neviem, na čom je nová kamera, tu mám GoPročku, ja som za ňu šťastný a teraz ti povedať, kámo, neviem. Terka píše, aký je tvoj goal v živote a prečo si sa rozhodol vlastne začať natáčať a tvoriť content zdravým fans, čiže hoši, vidíte, Terka vás zdraví a môj goal v živote, mať sa dobre, mať nejakú tú slobodu a zdravú rodinu, mať kde bývať, mať pekné auto a žiť si proste spokojne život, to je môj goal v živote. A prečo som sa rozhodol vlastne tvoriť content, tak je to asi kvôli tomu, že ma to baví, že mi to ide, že to baví vás, je to fajn, chcel by som sa tým niekedy živiť, takže dajte odber, hoši. Oliver, berieš KTM ako svoju babu, keďže momentálne je moja situácia so vzťahmi veľmi biedna, tak nič ako táto krásna učatá, modrá, zlatá kráska mi nezbýva, takže áno, je to moja holka. Tá aspoň nepodvede, víš jak. No jo, kúpte si motorku, hoši. Adam sa pýta, ty keď dávaš na YouTube akože videá z motorky, keď jazdíš nelegálne, tak ti čo hrozí? Neviem, kámo, či jazdím nelegálne úplne, akože sem tam, keď musíme prebehnúť cez cestu, tak to robí drtivá väčšina a nerobíme sračky na tej ceste, si myslím, a pokiaľ akože nejako neohrozuješ tú dopravu a iba prebehneš ten kúsok, tak potom ti nemá čo hroziť. Ako keby ťa vidia, tak si v piči. To je ako hej. To nie je o čom. Ale takto v lesíku, keď si vyjdeš, nejdem úplne tu argumentovať zákonmi, ale proste keď nerobíš sračky, tak podľa mňa to je jedno, kámo, asi. Ale akože keď niekde ťa uvidia na ceste fízli alebo keď ťa niekde stretnú, tak ako brácho, kopni tam trojku, brácho, a zdrhaj do prdele, lebo ako tam už nie je o čom. OK, takže to by boli vaše otázky a teraz ideme na tie anonymné chcanky, ktoré budú fakt zaujímavejšie, pretože tam sú také veci, za ktoré sa skutočne autori musia hanbiť. Prečo vo videách spomínaš len blondíny a nie aj brunety? Pretože ma baví ragebaitovať brunetky, ale každopádne neodsudzujem podľa vlasov, kámo, mne sa ľúbi všetko. Keď je lojálna, má rozum a je pekná, tak sa mi ľúbi všetko, kámo. Keď si retardovaná, asi aj bruneta, aj blondína, tak ti poviem, že si retardovaná, ako to je... No. Aké musí byť dievča, aby si ťa získalo? Hezké, mít rozum. Kamu zas hovorím česky? Chcel by sú do budúcna chodiť na závody, alebo to bereš ako hobby? Závody mám v pláne v lete jedny, pokiaľ sa všetko vydarí, tak v Domaniži by sme sa mali vidieť, hoši, to ja mal ešte tam vedieť, keď budú tie závody. Tam by som možno skúsil jazdiť a každopádne ešte budem na Vieske, ale tam jazdiť nebudem, tam asi skôr len budem. A určite by som chcel aj závodiť potom. Názor na dnešnú dobu. Akože podľa mňa sme cooked, tuto nie je o čom. Tu mrdá nejaký konár. Celkovo táto doba je strašne v hajzli, kávo, a podľa mňa to vie už každý. Nejaké tipy pre začiatočníkov ohľadom jazdenia na motorke? Keďže ja som sám v podstate začiatočník a jazdím krátko, fakt že krátko, ale iba sa učím nejaké základy, tak podľa mňa dobrý tip na začiatok je si kúpiť motorku. Kúpiť si nejakú kvalitnú výstroj, starať sa o ňu, nie ako ja. A dávať si bacha, ale naučiť sa tak na pohodičku jazdiť najskôr a potom proste postupovať. Silnejšiu motorku kupovať, lepšie vybavenie, aby si neublížil a nenamrdal svoju brdelku alebo guličky a makať na sebe. Aký si vysoký? Ja som nie moc vysoký, ale tak ja mám ešte čas, že jo? Dúfam, že to bude ešte aspoň kúsok lepšie, ale nejakých 176 mám asi. Bolo v tvojom živote nejaké dievča, ktoré sa ti páčilo, ale nepovedal si jej to? Isto nie. Keď sa niekto páčil, tak som to jednoducho povedal a to by ste mali aj vy, ako
ako, tak čo sa stane najhoršie? Pošle ťa preč a ako čo, utrhne ti hlavu, alebo uletí ti noha, alebo ako čo sa stane? No dobre, pošle ťa do prdele, vysmejú ťa s kamarátkami a čo, ako zmenilo sa niečo pre teba? No podľa mňa vôbec nie. Nebuďte teplí hlavne. Kto ti dáva v živote najväčšiu podporu? Isto to budeš rodina, nejakí tí moji najbližší kamoši, bros a strašne moc im za to ďakujem. Podporu najväčšiu mi dávate aj vy, iba tým, že kúkate na to video, že máte odber, že chodíte na streamy, keď budú sun, už mám skoro dokončené nové priestory, takže budú nabité streamy a to budú že streamy, že next level, nie také ako boli teraz, takže nezabudnite tam potom dojsť, to vás ešte budem updateovať v ďalších videjkách o tom. Mal si nejaké väčšie úrazy, akože na motorke asi zatiaľ nie musím zaklopať. Akože asi na tej rozhľadni, pretože tam to vyzerá z tej GoPročky iba, že som preletel cez predné, ale ja som v skutočnosti hodil takú držku hoši, že akože ja tu mám aj spomienku na to, že mám trošku opálenú čižmu, jak to na mne ležalo, keď tu dávali Mifo a Matias som mňa dole, lebo ako ja som tam bol kámo vycentrovaný, ja som sa nemohol ani naspäť proste zdvihnúť a dať to nejako zo seba dole, to proste nešlo, ja som mal na nohách a ja som ležal vlastne dole kopcom, takže nebola možnosť sa postaviť. Bude takedy face reveal, akože takto, ja face reveal mám problém natočiť, ja som ani netočil, ale ja na streamoch bývam akoby s webkou bez nejakej kukly, helmy, hocičoho, takže ja som nie nejaký zahalený youtuberko. Ja to točím skôr v tej helme kvôli tomu, lebo mi to sedí k tomu, keď to je motovideo. Pojazdíme niekedy, kľudne napíš kámo na ten Instagram a dohodneme sa a pojazdíme. Chcel by si takedy ísť aj závody, také enduro alebo kantrač, k tomu už som sa vlastne vyjadroval a áno, chcel by som ísť. A možno tak na 75% pôjdem jeden závod tento rok a musím ešte makať, lebo ma tam vyklepú jak hrísky v nedeľu na obed. Spredu alebo zozadu. Tak dôležité je to striedať podľa mňa. Ľúbim ťa, si krásny a máš veľké svaly, no nemám odvahu ťa osloviť. Som z tvojej triedy. Má to stále rovnako a toto už editujem, kámo. Ako sa má motorka? Motorka sa má teraz momentálne najlepšie, ako sa mala za všetky roky. Teraz som jej vymenil olej. Opravila sa konečne bavorátska technológia, že na mne svieti kontrolka motora a netešia už nikde olej, lebo tam boli nejaké tesnenia, trošku mi tam smoklil olej, takže už to je všetko cajk a motorka sa má úplne geniálne. Ešte vymeníme za gumu a budeme páliť úplne petardy po horách a po cestách a proste petardy jazdiť. Máš BF, ak nemôžem byť ním ja. Není som teplý, kurva! OK, dáme si pár NPC otázok bez odpovede. Chýbaš mi? Srdiečko. Chýbaš mi? Srdiečko. Môžeme byť zlatíčka. Čo je tvojím cieľom tu na YouTube? Tu na YouTube je môjim cieľom vybudovať veľkú a silnú komunitu a proste, aby som vám mohol tvoriť content, ktorý tu nikto tvoriť nebude. To je môjim cieľom do budúcna, lebo ten content bude fakt nabitý a bude zábavný, aby ste sa vy mohli baviť. Máš v pláne aj nejaký iný content okrem motovecí? Mám. Jasné, že mám. Tento rok s ním začneme. Čo pre teba znamená tvoja komunita? Moja komunita pre mňa znamená strašne moc. 100 ľudia, ktorí ma kúkajú a ich to baví a to ma strašne posúva akoby ďalej. Prajem ti, bro, úspech strašne moc, snáď nám potom ukážeš a prinesieš na scénu niečo, čo nám tu ešte chýba. Máš na to. Tak kámo, neviem, kto toto písal, ale to si kľudne mohol napísať aj s menom. Dal by som ti taký shoutout priamo na meno. Ďakujem ti moc, kámo. Ďakujem ti moc. Prajem ti úspech aj ja naspäť a nech sa ti splní, čo chceš. Makaj, bráško, a všetky tie sny sa splnia. No a na poslednú otázku samozrejme musím úplne totálne zmeniť spot. Každopádne tá posledná otázka, čo som mu tam videl, tak kámo, normálne na tom musím ísť čo aj ďalej od civilizácie, pretože normálne ma chytia, kámo, jak to budem iba čítať, ty kokos. Čím na to, kámo, v hore takáto rovinka, však to je k nezaplateniu. Takže hoši, to by som nebol ja, keby som nevymyslel nejakú totálnu, geniálnu vec a nešiel niekde do prdele na poslednú otázočku. Posledná otázka je veľmi kreatívna a zaujíma ma, kto ju písal. Na metamfetamín potrebuješ lieky so pseudoefedrinom, jód, červený fosfor, benzín, kyselinu syrovú. Najskôr extrahuješ pseudo z liekov a potom to pomocou fosforu, jódu a kyseliny pri zahrievaniu na 85 stupňov Celzia redukuješ na kryštály, ktoré potom opätovnou kryštalizáciou prečistíš. Ideálne do krímu, ja sa vám tu odovzdávam. Ale actually, kamo, to nie je zlý biznis nápad. Maximálne Robloxe. Toto by bolo všetko z dnešného videa, hoši, ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, nezabudnite hodiť like, odber, tam je medveď typy, no? To je jedno. Jop, majte sa pekne, hoši, makajte na sebe, posúvajte sa ďalej, skillujte to, čo vás baví a choďte si užiť nádherné teplo a krásu vonku. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho takéhoto videa. Čus. Škoda, že nemám ten stojan. Kámo, však neporadím si a... Klacek. Čum na to. No ty pičo. Kámo.
Neporadím si, a kamo to fúkne a to padne dole a ja sa zastavím.